Dobrý deň, volám sa Rastio Klempa, som senior konzultantom personálnej agentúry Active Personal Solutions. V dnešnom videu by som vám v skratke rád predstavil pozíciu, ktorú momentálne obsadzujeme pre nášho klienta. Touto pozíciou je Java Developer, teda pozícia, ktorá je určená pre programátorov, ktorí majú skúsenosť s programovaním v jazyku Java, prípadne Java 2 EE. Náplňou práce je samozrejme programovanie v celom cykle tvorby softvérovej aplikácie, čiže je to od analýzy cez design, cez kódovanie, testovanie aplikácie. Buď je to celý tento proces, alebo niektorá časť podľa typu projektu, na ktorý bude človek pridelený. Požiadavky na túto pozíciu, tie základné sú samozrejme skúsenosť aspoň 2 roky, 3 roky s programovaním v Java, aktívna komunikácia v angličtine, to znamená komunikovať ako slovne, tak písomne s kolegami, so zákazníkmi. Veľmi veľkou výhodou je komunikácia v nemčine, pretože veľa zákazníkov nášho klienta je v Nemecku a je to obrovskou výhodou pri komunikácii ako so zákazníkom, tak s kolegami a vôbec s ľuďmi v Nemecku, pretože zhruba polovica času je strávená v Nemecku u klienta, u zákazníka. Je tu treba samozrejme mať flexibilitu alebo ochotu cestovať do toho zahraničia. Je to zhruba tak 50/50, ako je tu na vidno. To znamená, že 2 týždne z mesiaca je človek v Nemecku, 2 týždne je v Bratislave, s tým, že sa chodí na týždňovky, teda v pondelok letíte, v piatok doletíte, cez víkend ste doma, takže veľmi to nenabúra ani váš súkromný, prípadne rodinný život, víkendy budete doma. Našim klientom je veľká medzinárodná IT spoločnosť, ktorá má na Slovensku Delivery Centrum, alebo tu v Bratislave má Delivery Centrum, kde sa riešia projekty pre celú Európu. Náš klient ponúka v prvom rade stabilitu, naozaj veľa projektov, veľa zaujímavých projektov, medzinárodné prostredie, možnosť cestovania a slušný alebo primeraný plat. V tomto prípade sa jedná samozrejme od skúsenosti, znalosti a tak ďalej, ale zhruba ten interval, kde sa to môže pohybovať, je 1200 až 2000 eur, plus príplatky za jazyk, za bonusy, za dobre urobený projekt a tak ďalej, ale ten základ je asi takýto. Pokiaľ vás pozícia zaujala, nech sa páči, kliknite na linku pod videom, alebo si nájdete túto, prípadne iné pozície na našom webe www.activeps.sk a zareagujte nám, pošlite svoje CVčko, prípadne, že bude adekvátne a zaujímavé. Stretneme sa na pohovore buď osobne, alebo na Skype, prípadne telefonicky a uvidíme, čo ďalej. Ďakujem vám za pozornosť, budem sa tešiť na stretnutie pri ďalšom videu, prípadne na osobné stretnutie u nás v agentúre. Dovidenia.